Keves ma to, som veriaci a pravidelne do kostola a verím v Boha, ale čo sa týka kňazov, tak je dokazanie len vo Francúzsku od roku 1970 bolo zneužitých 70 000 detí, takže kňazov si fakt zastávať v tomto nebudem. Jakub bude mať toho kňaza asi v rodine. Asi tiež si to myslím, bro, že on bude mať toho kňaza v rodine. Ja som nehovoril zrovna na ten, vieš, jeden prípad. Šéfe, tých prípadov je tu tisíce. A oni hlavne, to nie, že aj ich niekto obviňuje, ale oni aj sami. Šéfe, to si normálne môžeš zistiť. Je to tak? Proste oni sa priznávajú o tom. Nejaký artity, diecézy, čo ja viem. Dnes budeme roastovať horor Annabelle Creation a aby všetci boli v obraze, tak máme dokopy 3 Annabelle filmy, OK? Annabelle jednotku z 2014, Annabelle Creation z 2017 a Annabelle Comes Home. To všetky ideme prebrať teraz? Dobre, určite som nejakú Annabelle videl, ale neviem, či tieto všetky. Asi nie skôr. Z 2019. Toto je poradie, v akom filme vyšli. Tvorcovia sa ale asi zahrali na Tarantína, pretože chronologicky by sa filmy mali pozerať v poradí Annabelle Creation, Annabelle jednotka a Annabelle Comes Home. Paradoxne je to aj poradie od najlepšieho filmu po najväčšiu pitovinu. Aby sme teda v budúcnosti neskakali hore dole, tak začneme s Annabelle Creation, najlepším filmom z trojice, ktorý nám ukazuje absolútny počiatok našej babiky. Film režiroval David Sandberg, ktorý, keď si pamätáte, robil aj Lights Out, čiže hororovo a atmosféricky sme v dobrých rukách. Našli sa tam ale aj chujoviny, to musím uznať. Ja to teda už nejdem naťahovať, ak ste film nevideli, tak máte smolu, lebo idem spoilovať. Poďme na to. Začíname v roku 1943 a v rýchlom úvode spoznávame rodinu Malincových. Je tu otec Samuel, ktorý, ako vidíme, vyrába naše notoricky známe babiky. Mne sa ale najviac páči toto. Domčeky pre babiku čoskoro. Kamo, tá babika má 1,20 m, tvoji zákazníci na ten dom budú potrebovať hypotéku a stavebné povolenie. No a zvyšok rodiny tvorí mama Ester a malá Annabelle, ktorá opäť režisérovi musela dať zabrať. Dobre priatelia, po 12. krát ideme scénu zývanie, takže pripraviť sa a akcia! Fuj, nechutná ja kokot, už teraz mi je z toho navracanie. Stop! Dobre, Zlatičko, poď sem, prosím ťa, keď zývaš, tak vydávame taký zvuk, taký... Že vydávame, že? No vidíš, tak vedela by si, prosím ťa, tak si zývnuť s takým... Tak poriadne? Skúsme to, prosím, posledný krát, verím, že to dáme. Všetko beží. A akcia! Že napchal by si to do nej? Dekel? Stop! Jebať, dodabujem ja, mala bude vyzerať, že na hormonálnej liečbe, mne to je. Miky proste. Existuje jedna Arabel. Ty si riadna Arabel, idem to ďalej čítať. Existuje jedna Arabel, preboha, ktorej sa nesmieš pozrieť do očí, lebo sa niečo veľmi zle stane, či sa jej do očí pozeráš cez fotky alebo internet. Miky, choď sa napiť. Klik. Jedno. Čo ti jebe? Miky, koľko si to dneska vypil? Je ale pravda, že Rejžo z Annabelle nebude mať toľko roboty, pretože bohužiaľ jedného dňa rodinke po ceste z kostola praskne pneumatika a stane sa toto. I'll get it. Ty kokot. Nepríjemné, no. Niekto sa v kostole asi málo modlil. Sorry, ja viem tvrdý humor, ale pre mňa bolo tvrdšie, keď sa ma potom to priateľka opýtala, že či to prežila. Vieš čo, neviem, Zlatko, pozrime si to ešte raz. To neprežila. Nemyslím si. Čo si ale myslím je, že vďaka tomuto čurakovi vznikli rýchlostné obmedzenia. Díky, bracho. Tiež ma inak zaujíma, ako musel vyzerať scenár tej malej herečky, keď je postavu po 7 minútach filmu zabili. Dobre, vážení, máme tu scenáre, takže Samuel, nech sa páči. Ester, nech sa ľúbi. Annabelle. Annabelle teda bohužiaľ tragicky zomiera a my plynule skáčeme 12 rokov do budúcnosti, konkrétne do roku 1955. K Malincovým vidíme prichádzať autobus s dievčatami z detského domova a spoznávame tu kamarátky Janice a Lindu, ktoré sa dohodnú. So let's swear. If someone wants one of us, they get both of us. Okay. Aj táto je strašidelná. Čo ti jebe? Takéto detské mať, tak I swear. Vy, dievčatá, nie ste veľmi v pozícii na vyjednávanie, ak môžem povedať. Plus tu sa bavíme o adopcii, nie o akcii na Snickersku, že kúp jednu a ďalšiu máš zdarma. A hlavne, keď má tá Snickerska toto na hlave. Fuj. Každopádne vedúcou skupiny je sestra Charlotte, ktorá je nádherná, OK? Nebudem klamať, ja byť boh, tak do nej jebnem blesk, len aby som ju mal bližšie pri sebe. Aha, to je taký kokot! Ale bola šumná celkom. No asi by som s ňou dal film. Je nádherná, OK? Nebudem klamať, ja byť boh, tak do nej jebnem blesk, len aby som ju mal bližšie pri sebe. Ak máme nejakých fanúšikov incestu, tak toto je sestra, ktorú chceš. Ten starý farad, čo ich väzie, sa podľa mňa nemôže vedieť sústrediť. The Mullins agreeing to take us in was a gift from God. Ty si dar od Boha. Viete, ako zvyknú starí tí veriaci hovoriť, že Boh ťa sleduje, keď masturbuješ? Mňa neviem, ale ju určite. Inak už keď som spomenul toho farára, tak už dávnejšie som v komentároch dostal info, vraj im veľmi nakladám, preto teraz vyhlasujem
túto epizódu nepoviem jeden vtip na farára s deťmi, OK? Predsa len je pravda, že za posledné roky... Ďalší sexuálny škandál v slovenskej cirkvi, spoveď z detstva o sexuálnom obťažovaní. To je nechutné. Len nedávno v Slovenskom otriasol škandál týkajúci sa grécko-katolického biskupa Milana Chautru. V minulosti mal zneužívať malé dievčatko, ktoré sa po rokoch rozhodlo pravdepodobne o tom povedať. To je nechutné, ako vidíte, preto to nemám rád cirkev. Určite nie sú všetci takí, ale sú tam takí ľudia a to sa mi neľúbi. Fuj, grc. A kto má niečo proti tomuto môjmu názoru, tak si treba napríklad sa vžiť do toho človeka, že to niekoho je dcéra. A si predstav, že ty máš dceru, kámo, a ty ju posielaš za farárom, pohoda, choď na spoveď, choď tam a čo ja viem čo, a potom nakoniec zistíš, že on ti obchytkáva. Bráško, už by som sedel. A to je len môj názor. Sa chalani držia na úzde a nepočuli sme o jedinej Timo, ďakujem za blurb. Kauze, takže bolo by nefér do nich rýpať. Ako ale povedala sestra Tam bola ďalšia kauza. Budlického biskupa budú vyšetrovať pre údajné sexuálne obťažovanie. Dokrcam sa. O jedinej kauze, takže bolo by nefér. Deťom robili genitálne inšpekcie a surovo ich znásilňovali. Nové svedectva o katolíckej cirkvi v Anglicku. Nechutné. A oni sa sami k tomu priznávajú. Ja neviem, čo to je proste. Tam. Aj vo Vatikáne sa o tom normálne priznali, že neviem koľko tisíc detí od takéhoto obdobia do takéhoto obdobia zneužili. Čo ti to jebe? Však to decko má kompletne život v piči. Na komplet život mínus, pretože má psychické problémy od malička. Dovracam sa. Ako ale povedala sestra Charlotte, Malincovci prichylili naše osirelé dievčatá, keď ale dorazíme na miesto, vidíme toto. To som ja znovu rozjebanú. Dobre, rozmyslel som si to, ten účes je po piči. Nie, srandujem, teraz vážne, čo sa stalo? She's one of the unfortunate ones with that polio outbreak. Tak preto ona iniciovala tú dohodu so spoločným adoptovaním. Ty líška jedna. Inak keby ste nevedeli, tak detská obrna je ochorenie, ktoré vďaka očkovaniu na Slovensku nemáme od roku 1960. Ak máte ale rodičov antivaxerov, možno si ju nájdete pod stromčekom už tieto Vianoce. Tiež je pekné, keď Charlotte presviedča Samuela, že She's getting stronger every day. She won't be a burden. I promise you. A ako náhle to dopoviem, máme tu prvý problém, schody. Veľmi pekné, sestra. Nikto vás neučil príslove nekryť za človeka hop, keď má barle. Našťastie, ale v dome máme takéto bezbariérové kreslo. I installed it years ago for my wife. Hasn't been used in ages. It works fine. OK, tu mám dve veci. V prvom rade, nebolo by rýchlejšie to vyskackať po tej zdravej nohe? Akože pozri sa, ak pomaly to ide. Predstav si, že typkinu zavoláš jesť. Janice, obed! Idem! A ďalšia vec, podľa toho, aký zvuk to kreslo vydáva, si myslím, že pokazí nejednú detskú hru. Dobre, teraz rátaj ty a nie, že sa budeš pozrieť, kam idem. Neboj sa, poď. To si je veľmi tak jebný. 2, 3, 4. Nakoniec sa ale Janice dostane na posledie a jediné, čo tomuto momentu chýba, je toto. Dievčatá sa teda ubytujú a my sa dozvedáme dve veci. Pani Malincovú nebudeme vydať často, nakoľko mala nejakú nehodu a nevychádza z izby. No a na poschodí máme záhadné dvere, ktoré sú... Locked. And it stays that way too. Prepáč, ešte raz, čo sú? Locked. OK, keď povieš. Hej, zamknuté. Typek asi zabudol, že v hororoch majú každé DVDčko. Aby sme boli spravodliví, dvere odomklo niečo znútra. Janice ale vie, že tam nemá čo robiť, preto urobí túto klasickú kresťanskú vec. Forgive me, Father, for I am about to sin. Kokos, nebolo by super, keby sa Boh vždy dal takto obmekčiť? Hej, kamoška, ty kokos, teba čaká taký trest, keď ja ťa budem súdiť. Forgive me, Father, for I am about to sin. Tak dobre, keď si sa ospravedlnila, ale iba tentokrát, za to, že som ti dal obrnu, okej? Sme si kvit. Každopádne, iba patrila Annabelle a Janice v nej objavuje takýto barbarský domček s presnou replikou izby. Aha, máme tam mini posteľ, mini stolček, mini Annabelle, už len mini čierne auto tam chýba. V zápätí ale vidíme toto. Dobre, tu mám dve veci. Ktorý chuj zamkne babiku do šatníka, kľúč schová 2 metre od neho, do domčeku pre babiky, nasťahuje si do domu 6 vedavých dievčat a čaká, že sa nič nestane. Ktorý? A ďalšia vec, vidíme, že Janice ledva chodí. Musíme jej robiť takto zle? Feláska, ahoj. Ja poznám len jedného ďalšieho človeka, čo takto naťahuje handicapovaných. Ako vidíme, babika sa už nedá zatvoriť a otravuje, takže urobíme toto. Toto sa mi strašne páči, to najbližšie vyskúšam. Tatko, prosím ťa,
Každopádne na Matias, ďakujem za euro. záver tu máme aspoň celkom peknú strašidelnú scénu, po ktorej Janice v rámci svojich možností rýchlo beží späť do svojej izby. Toto keby sa vám stalo, toto? Tu máme aspoň celkom peknú strašidelnú scénu, po ktorej Janice v rámci svojich možností rýchlo beží späť do svojej izby. Na ďalší deň vidíme, ako sa Janice spovedá sestre Charlotte zo svojich večerných hriechov. Páči sa mi ale, že sedia ako keby išli hrať ten topánkový kvíz, čo majú novom manželia na svadbe. Dobre, ďalšia otázka. Kto sa menej modlí? Áno, to bolo jasné, myslím si, to bolo jasné. Dobre, a teraz taká pikantnejšia otázka. Kto v posteli častejšie kričí Pánovo meno? Ale! Jenny sa však sestre snaží povedať, že v izbe videla niečo zvláštne. Táto mu ale samozrejme nedáva veľkú váhu a hovorí toto. For your penance, pray one Hail Mary and unpack 3 of these boxes. To nie je trest. Trest je niečo, čo ťa zabolí tak, že si na budúce rozmyslíš, či neposlúchneš príkaz. Ahoj Maťo, skús si prosím overiť veci a nie všetkému veriť, čo je na internete. Sám nás to tak učíš. Ten farár, čo ti tu písali, že zneužíval, tak v roku 2022 sa ukázalo, že je nevinný. Je to na Wikipédii. Nehovorím, že takí nie sú. Že ale na Wikipédii tebe zajebalo. Bratu, ďakujem za 2. Je to na Wikipédii, mi úplne stačí, čo si ty zač. Ďakujem za 2. Už nepíš. Wikipédii. Čo ti jebe, bráško? OK, daj napísať básničku pre rodičov, to bude trest. Každopádne bábiku a prízraky postupne začínajú vidieť aj ostatné dievčatá. A máme tu aj jeden pekný sker s Lindou. Ako vidíte, dámy a páni, Michael Jackson je tak obľúbený, že ho zlo začalo robiť samo sebe. Krabice sú ale pravdepodobne vybalené, pretože Janice v noci opäť vchádza do izby. Tentokrát ale vidíme prízrak malej Annabelle a máme tu aj pár pekných momentov. Can you help me? What do you need? Čo ti jebe? A že sme to nevideli? My sme si mali pozrieť. Keď rozšlapeme nejako to, že budeme môcť kúkať film, tak by sme si mali pozrieť. To je nechutné. Dobre, nechcem si predstaviť, aká toto musela byť čupa. Keď aj po 12 rokoch má Annabelle na tvári farbu z toho auta. A inak, ak môžem démonovi poradiť, okrem duše si vypýta aj kontakt na zubara, tá 8 spredu musí ísť von. Démon Janice potom napadne a tu len maličký detail. 3 škrabance na nohe a 4 prsty od krvi. To mi nevychádza. Saška, nech sa... Podľa mňa ty máš fakt 150 cm, čítal som to na Wikipédii. Presne tak, na Wikipédii sú všetko pravdivé fakta. Nič iné. Na Wikipédii je prosím pekne napísané, že v Černobyle zomreli 4 ľudia. 4. Dneska sme sa o tom bavili zrovna s Erikom, že Wikipédia je piči. Aj s Restom, keď sme cvičili. Dnes sme sa o tom zrovna bavili a Borec tu priťahol Wikipédiu. Bro, aj keby to nebola pravda, ešte sa k tebe vyjadrím, aj keby to nebola pravda, sám mám spolužiaka, na základnej škole som mal spolužiaka, Marek sa volá, nepoviem priezvisko, čo? Ktorého proste farár obchytkával za vajíčka. A sami ho tam rodičia hnali do tej záchristie, aby tam proste chodil za farármi a hrali tam karty a čo ja viem čo, a potom ho obchytkávala tatko, sa to dozvedel a najebal mu. Aby som tento vtip dával, ale tak vo kde všade pichol tú ruku. Nasleduje útek a tu mám hneď niekoľko otázok. Prečo, keď vie Janice takto rýchlo bežať a ešte bez barly, nezbehne po schodoch, ale ide absolvovať tento 20-minútový loading s kreslom? On je tak jeblý. Prečo, keď sa kreslo zasekne 4 schody pred prízemím a začne stúpať späť na poschodie, Janice jednoducho, čo ja viem, nezosadne? A prečo pán Malins vyrobil bezbariérové kreslo zo sedačky pre pilotov stíhačiek? To je strašné. Nuž, nevieme. Každopádne Janice potom padá na prízemie, takže náš démon evidentne handicapovaných nemá v láske. Na druhú stranu, po toľkých hriechoch by som sa nečudoval, keby za to bol zodpovedný niekto iný. Sorry, so mňa si p***u robiť nebudete. Janice po páde bohužiaľ ostáva na vozíku, takže toto sestra tiež zakrikla. Hej, presne takto chceš, aby vyzerala tvoja predtým a potom fotka. Ale hlavu hore, Janice, si stále silnejšia. Zatiaľ nejak vždy, keď Charlotte niečo povedala, tak sa stal presný opak, preto sa nemusíme čudovať, že jeden deň vidíme toto. The devil preys on those weak in faith, not weak of flesh or bone. You are as strong as any of us, Janice. Stronger. A hneď na druhý toto. Do piče, to je... Fuj, nechutná kurva. Ďakujeme, Charlotte. Nechcela by si radšej vyskúšať prácu Rosničky? Tam je tá vierohodnosť výrokov tiež 50-50. Janice teda démon posadol, priznám sa, nechápem, prečo to nemohol urobiť skôr, ale až keď udal do full ZTP módu, ale OK. Každopádne Linda vidí, že niečo nie je v poriadku. Linda má divné oči, nemá divné oči, Linda má divný ksich celkovo. Do hororu akurát úplne. Samuelovi prezrádza, Janice v izbe našla bábiku, na čo on reaguje takto. That's impossible. That doll was hidden away. Joj, Samko, my už dávno vieme, že ty netušíš, čo je dobrá skryša. Inšpiruj sa svojou dcerou, pozri, tá sa vie schovať perfektne. Samuel potom v jedálni objavuje bábiku, na scénu však prichádza Janice a spolu s ňou aj pár krásnych momentov. V prvom rade toto. Fuck.
To nechceš vidieť. Čo ti jebe? To si musíme pozrieť, jak to pekne vrčalo. Koľko to zavrčalo. Za mňa celkom pekný efekt, dal som si ale tú námahu a zistil som, že Jenny sa počas tej transformácie neroztrhali šaty, čo znamená, že týpek v tej chodbe stojí takto. Stále však menej vtipnejšie ako tento kúsok. Čo? To je dobrý film, to by sme si mali pozrieť. Dobre, týmto tvorcovia vystrašili maximálne tak ľudí, čo majú alergiu na banán. Ale možno je to len nejaká demonická verzia trhania margaretok. Vyháňa ma? Nevyháňa ma. Vyháňa ma? Nevyháňa ma. Samuel potom to bohužiaľ zomiera, jeho telo nachádza sestra Charlotte, pozor, aby si sa nešmykla, a toto sa mi tiež veľmi páči. Jsem doma sám, jak mám ísť potom v klidu spát, když kúkáme tohle? Ondro, však to je film, ale tak verím na to, že je aj dobro a zlo. Verím. Ako aj verím aj na to, že bude posmrtný život, vieš, že nezomre, nekončí to smrťou, tak verím aj na to, že je dobro a zlo. Lebo je aj teplo a zima, je aj biela a čierna a ďalších takýchto milión vecí, vieš. Go get ready for bed, girls. I need to speak to Mrs. Mullins. Presne tak, devčatá, nenechajte si pokaziť spánok len preto, že tu záhadne zomrel pán domáci, OK? Šup do postele. A reálne ideme pani Mullinsovej oznámiť smrť manžela až potom, čo ho odviezli pohrebáci? Ty si myslíš, že ona ich nepočula cez dvere? No dobre, kde máme toho Aj tu je. Ty kokos, môže niekto takto v strede jedálne zomrieť? Jak sa tu má potom človek nájsť? To mi vysvetlí. Neviem, nevychovaní ľudia proste. No nič, ja berem ruky, ty nohy, dobre? Jo, poďme na to, len si to piče. Nič, len som sa šmykol na nejakej banánovej... Aj počkaj, to je jeho ruka. Konverzáciu s pani Mullinsovou nakoniec ani nevidíme, čo ale vidíme je, že Linda v noci potajomky berie bábiku a hádže ju do studne. Tu sa mi celkom páči táto scéna. Fuj. To je celkom hravý démon, nie? Očividne na ňo nefunguje krížik, ale tá detská hra. Vidličky, lyžičky, nože! Tiež sa asi dalo čakať, že keď Linda 20 minút pozerá do studne, tak ju niečo musí schmatnúť. Čo je ale pre mňa strašidelnejšie, je táto dospelá ruka na detskom zadku. Asi sa zhodneme na tom, že nie démoni, ale ľudia, čo zmotávajú neplnoleté dievčatá, sú skutočné monštra, že chlapci? Lindu našťastie zachraňuje Charlotte, spoločne bežia do domu a asi nikoho neprekvapí, že tam nájdú toto. Genius, I got rid of it. I got rid of the doll. Ja stále tieto predvídateľné veci. Dajte mi niečo, čo sa reálne zláknem, prosím vás. Genius, I got rid of it. I got rid of the doll. Nevrieskaj pri ňom, ty pučavu ťa vyhodia. Babika je teda späť, aj keď netuším ako, keďže už nie je posadnutá, ale OK. Každopádne dievčatá idú hľadať Janice, no a my si spolu so Charlotte poďme užiť vysvetlenie od pani Mullinsovej. What's going on? No! No, get that thing away from me! I knew it was back. What is it? Evil. The devil itself. Dobre, už viem, prečo ju neukázali celý film. Akože naozaj ideme dať najpodstatnejšiu časť príbehu vysvetliť jej? Lebo ja sa nebudem vedieť sústrediť, kam ona všetko, čo povie u mňa, bude znieť takto. Sorry, ja ťa nedokážem počúvať, keď máš toto na tvári. Nevieme tam dať niečo menej strašidelno vtipné? OK, môže byť. Poďme si radšej v skratke vysvetliť pôvod nášho démona. V podstate potom, čo Annabelle narazila na problém s autom, Mullinsovci sa modlili a slúbili svoju doživotnú oddanosť akejkoľvek sile, ktorá im dovolí dcerku opäť aspoň vidieť. Na tento spirituálny inzerát však reagovala démonická entita, no a rodičia, mysliaci, že je to Annabelle, jej dali povolenie vojsť do babiky. Samozrejme netrvalo dlho a démon, bažiac po ľudskej duši, zaútočil na Ester, preto cirkev, počúvajte toto, vysvetila a Bibliou vytapetovala šatník, do ktorého potom posadnutú babiku zamkli. Kámo, toto je prvý démon, pri ktorom nepotrebuješ exorcistu, ale izbového dekoratéra. Tento typek tým pádom nesvetí, ale kolauduje. Každopádne ale v domnienke, že zlo pominulo, chceli Mullinsovci urobiť dobrý skutok a prichylili naše siroty, čím však démonovi dali presne to, čo chcel. Dobre, takže zistili sme niekoľko vecí. V prvom rade, že bábika sama o sebe nie je zlá, ale slúžila len ako neživá schránka pre démona. Druhá vec, v tomto filme sa démoni dajú vymodliť, to som netušil. No a tretia vec, keď ti manžel remeselník vyrobí takúto masku, to manželstvo neklape. Origin story máme teda za sebou a nás čaká veľké finále, tak poďme na to. Janice na poschodí napadne dievčatá, Charlotte ich pošle von z domu, oni ale ešte predtým idú skontrolovať pani Mullinsovú, ktorej teraz okrem pol tváre zrazu chýba aj pol tela. Netušíme, kedy sa to stalo, netušíme, ako sa to stalo, jediné, čo ma mrzí, je, že Samuel zomrel. Keď takto príšerne vyzerala tá maska, vieš, aké vtipné by boli? Kevez ma to, som veriaci a pravidelne do kostola a verím v Boha, ale čo sa týka kňazov, tak je dokazanie len vo Francúzsku od roku 1970 bolo zneužitých 70 000 detí.
deti, takže kňazov si fakt zastávať v tomto nebudem. To je Jakub hnus, bro. bude mať toho kňaza asi v rodine. Asi tiež si to myslím, bro, že on bude mať toho kňaza v rodine. Ja som nehovoril zrovna na ten, vieš, jeden prípad. Šéfe, tých prípadov je tu tisíce. A oni hlavne, to nie, že aj ich niekto obviňuje, ale oni aj sami. Šéfe, to si normálne môžeš zistiť. Je to tak? Proste oni sa priznávajú o tom. Nejaký artity, diecézy, čo ja viem, vo Vatikáne a tak, že proste toľko to detí a tak, bro, to je normálna vec. To je nechutné, ako koda to sa deje. Je to nechutné a deje sa to. Je to fuj. Fuj. Preto hovorím, že cirkev to len aby bolo zlaté všetko, aby boli zlaté kalichy do piče, zlaté okná, kokot, všetko, aby bolo zo zlata, aby boli peniaze. A bro, kedysi, môžeš si to prečítať, v minulosti sa platilo za odpustky. Nemal si peniaze, nebolo ti odpustené. To si myslíš, že nejaký boh chcel, že proste nebudú zlaté dukáty, tak nebudú odpustené one? Čo ti to jebe? To ti musí stačiť, veď cirkev je najväčšia mafia, bro, vždy bola. Najväčšie pozemky, money. Myslíš, že nejaký boh niekedy v nejakom storočí chcel, aby sa platilo za odpustky, že človek príde na spoveď, zaplatí a potom mu bude odpustené a keď nemáš peniaze, tak budeš hriešnik a pôjdeš do pekla? Už len o tomto, ale to pochopí každý, kto má 13 IQ. Vieš? Bro, ja tiež verím v Boha, ale neverím v cirkev. A tiež verím v to, a tiež som chodil do kostola, ale verím, že po smrti bude život a tak, ale hovorím ti, že neverím v cirkev. To vôbec. To cirkev má také iné záujmy. Tie drevené protézy, čo by je vyrobil. Baby potom bežia von, Damonovi sa však v stodole podarí uväzniť Carol a nasleduje celkom pekná scénka s odkrúcaním žiaroviek, ktorá ale končí takto. Či kokos, sympaťák. Bracho, ja sa ani neviem pýtať, za čo visíš. Všimnite si tiež, že v tomto filme ľudia nemajú cit v rukách, hej? Samko si trochu poochká, keď mu lámu prsty, Carol bez problémov zašrobuje rozžravenú žiarovku a Esther, ktorá je cez dlane pribitá ku stene, tak spí. Ale iba tak na jedno očko. Carol sa nakoniec podarí utieť cez okno, čiže jednu skupinu dievčat máme v bezpečí. Linda so Charlotte sú však s Janice stále v dome. Charlotte nás veľmi vyrušovať nebude, pretože Janice robí toto. Perdóname, señor, perdón. No a podobný slide čaká aj Lindu, ktorá sa však potom z izby snaží utiecť cez kuchynský výťah. V šachte sa samozrejme objaví Janice, a.k.a. Damon, a.k.a. Peter Parker, ktorý sa pokúša výťah stiahnuť a priznám sa, potom to som stratil všetok rešpekt, čo som voči Damonovi mal. Bracho, chceš mi povedať, že ty dokážeš lámať ruky, trhať tela, silou vôle hádzať ľudí a vajcami udržať 90 kg, ale keď ti niekto klepne po prstoch, tak Linde sa samozrejme podarí utiec a nás čaká posledných pár skvostov, priatelia, tak si ich poďme vychutnať. Linda vbehne do Annabelinej izby a takto prvotriedne sa ukryje v šatníku. Prvotriedne. Takto to vyzerá, keď sa schováva extrovert. Vieš, ale musím uznať, keby som ja démon a hľadám niekoho, kto je takto neschopný sa poriadne schovať, asi by mi ho prišlo ľúto a nechal by som ho tak. Démon však Lindu nájde, už je pripravený ju zabiť, v tom ale vidíme toto. Janice! Forgive me. Dobre, v prvom rade, ty slepý. Ako z takej diaľky dokážeš minúť Charlotte a bodnúť babiku? Akože takúto zlú mužku by som v tomto filme čakal od niekoho iného. V druhom rade, páči sa mi, ako na ňu Charlotte hodí ten ruženec jak laso na dobytok. A posledná vec, toto možno bude tvrdé, ale prečo sa tí démoni vždy nechajú vyrušiť, keď už majú to zabitie takto na dosah? Akože sorry, aby som sa vystral na nejakú Charlotte. Janice! V hororoch to ale takto nefunguje, preto sa nám podarí ženy zatvoriť do šatníka a keďže vieme, aký mocný démon ju posadol, treba poriadne zaistiť dvere, aby sa mu odtiaľ nepodarilo ujsť. Vybavené. Máme to teda za sebou, avšak keď príde polícia, vidíme, že Jenny sa zo šatníka podarilo dostať. Ono evidentne je jednoduchšie rozbať stenu, ako trošku silnejšie zatlačiť do dverí. Každopádne dievčatá sú v poriadku, babika je už len babika, no a čo sa stalo s Jenny si povieme niekedy na budúce pri roastovaní Annabelle jednotky. Tak priatelia, to bola Annabelle Creation, ktorá mala dosť logických dier a hororových klišé. Každopádne atmosféra tu fungovala. To bolo dosť dobré.